Niekoľko príkladov vyriešime na Eastern Maxwellovo rozdelenie molekul podľa rýchlosti a potom sme si sľúbili, že sa pozrieme aj na Boltzmannovské rozdelenie, z ktorého sme dostali znamenitý vzťah pre závislosť tlaku od výšky, čiže ten barometrický vzťah. Donesol som aj kalkulačku, lebo podľa všetkého nenosíte s sebou. Je tam exponenciálna funkcia, keď budeme chcieť dostať číslo, tak treba vypočítať. Čiže na budúce noste so sebou kalkulačky. Čiže takýto príklad, dobre? Určite počet molekúl v 1 litri helia, 1 liter helia pri tlaku 20 atmosfér a teplote 3000 kelvinov. 3000 kelvinov teplota, tlak 20 atmosfér, objem 1 liter. Nádoba je guľového tvaru, dobre? A absolútna rýchlosť molekul sa nachádza v intervale medzi 600 až 605 metrov za sekundu. 605 metrov za sekundu. Čiže nech sa páči. No hajsia, môžem vás vyvolať k tabuli? No tak vidíte, tak neviem, o čom potom rozprávame. Tak tu by ste bojovali za ľudské práva, rozumiete? Ale za svoje právo, právo si preštudovať toto. Na prednášky veľmi nechodíte. Toto právo si máte zabezpečiť najprv. No dobre. No, hnad ešte nebol pri tabuli. Čiže vypíšte mi tam tú rozdeľovaciu funkciu. Ja budem stať pri vás a vykričte, aby vás bolo počuť, áno? Čiže vypíšte dáta, parametre tam hore, tam na ľavej strane. Čiže máme tlak 20 atmosfér, prevedte do toho hneď atm, prevedte na paskaly. Jedna atmosféra, koľko paskalov? Koľko? Tak nie kilo, ale povedzte mu v paskaloch, koľko je to. 1,0132 krát 10 na 5 paskalov. Čiže zapíšte 20 krát 1 celá, a zaokrúlime, netreba, priamo 10 na 5 paskalov. Takto. Objem z navorie je to 1 liter. 1 liter. Ďalej sme tam mali čo? Teplotu nie tak sa píše v termodynamike a všetkej fyzike. Sa píše v absolútnej stupnici, veľké T. Koľko sme hovorili? 3000 kelvinov. Píšte ako na vysokej škole 3x10 na 3 kelvina. Dobre? 3 kelvina. Rýchlosť, vektor rýchlosti, podľa absolútnej hodnoty, áno, berieme z intervalu 600, 605 metrov za sekundu. 600, pomolička 605, pomolička 605 metra za sekundu. Za sekundu. Čiže už dopredu vás chcem ako si upozorniť, že môžete brať hociktorú, alebo krajinu 600, alebo 605, alebo uprostred, ale zafixujete jednu hodnotu. To znamená, hneď si tu môžete zapísať, že ten interval rýchlosti delta V sa rovná koľko? 605 minus 600, čiže 5 metrov za sekundu. Metrov za sekundu. A teraz počiarknite a máte určiť počet častíc, áno,
delta N. Z celkového počtu samozrejme treba bude nejakým spôsobom určiť aj celkový počet, čiže vašou úlohou určiť, koľko častíc celkového počtu N je v tomto intervale. Tieto parametre asi z akých dôvodov sme tu zapísali, ako myslíte? Zrejme, aby ste zo stavej rovnice mohli určiť počet, celkový počet týchto častíc. Čiže prosím vás, vypíšte ten vzorec, ktorý som vám tam dával, tú pravdepodobnosť. Tak to má vyzerať. To sme hovorili takto, pravda? Je to dn ku n. A tu bude čo? Tá naša konštanta, aká? Akú konštantu tam budete mať? Áno, ešte zapíšte, že ide o helium, dobre? O helium ide. Helium. To znamená, zrejme budeme potrebovať v ďalšom ešte určiť nejakým spôsobom buď hmotnosť jedinca, alebo výhodnejšie bude určovať molovú hmotnosť helia. O tom budeme potom diskutovať. Čiže čo tu budete mať? M0 lomené čo? 2π kt na 3 polovice, pretože berieme sferickej symetrii, uhly tam nezohľadňujeme, čiže cez uhly, keď sme z intervalu, máme 4π, a tu máte v na druhu, e na minus m0, v na druhu, lomené 2kt, a tu budete mať krát delta v. Čiže vypísal som vám, vašou úlohou je teraz určiť tieto parametre. Čiže m0, ktoré tam máte, to je čo? To je hmotnosť čoho? Jedinca. Čiže ako by ste upravili tento vzťah tu aj tu, tak aby ste tam mali molovú hmotnosť a zrejme plynovú konštantu. Aký je vzťah medzi K, R a Avogadrovým číslom? K je Boltzmannova konštanta. K ako je definované? Zadiktujte mu, ako je definované K. Prosím? K sa rovná čomu? R lomené Avogadrovým číslom. Čiže podosadzujte tu na miesto KR a Avogadrovo číslo pôjde tam. Hmotnosť jedinca krát Avogadrovo číslo je presne molová hmotnosť. Čiže na miesto tohto budete môcť písať M v čitateli a R v menovateli. Čiže upravte túto rovnicu a potom treba bude počítať. A na čo je M0? M0 ja som ukázal len preto, že ide o hmotnosť jedinca, aby som rozlišil od množstva danej látky. Rozumiete? Lebo v literatúre pod M sa rozumie množstvo daného plynu. A toto M0 znamená len množstvo hmotnosť jedinca. A keď máte krát Avogadrovo číslo, máte konkrétne množstvo, to je molová hmotnosť, jedným slovom. Píšte M, veľké čitateli, lomené 2RT, 2PRT, máte 3 polovice, to všetko opíšte. V na druhu, N na minus veľké M, 2RT, exponente toto všetko je. V na druhu, krát delta V. Nie tam, ale tu priamo, áno, krát delta V. No, čiže môžete všetko tu určovať. Pravú stranu ste schopní určiť. Vidíte, všetko je známe. Ako určite hmotnosť, molovú hmotnosť helia, tu podľa Mendelejevej tabulky, ako sa to robí? Čo treba urobiť? Ko
Koľko treba zobrať týchto čísel tu? V kilogramoch alebo v gramoch. Koľko, ak chcete dostať 1 mol? To ste sa učili v prvom ročníku na vysokej škole. A toto ste sa museli učiť aj na strednej škole. Ste skončili gymnázium, pravda? No vidíte. Kde ste končili gymnázium? Ľubovne. No tak ako sa určuje M? Lebo dnes ešte budeme mať taký príklad. Budeme mať barometrickú rovnicu, tam tiež som vám zaviedol tento pojem. Ako podľa Mendelovej tabulky automaticky určujete molovú hmotnosť daného prvku? Ako sa to robí? Ha? Ostatný, áno. Ako budete? A čo budete znovu počet častíc? Už sme ho tam počet častíc zafixovali. Vidíte, NA. To je dané pre každý mol ľubovoľného prvku, je vždy rovnaké číslo. Ale treba podľa menej tabulky vedieť, koľko treba toho zobrať. Napríklad vodík tu máte, vidíte? Koľko by ste zobrali kilogramov vodíka, ak chcete tvrdiť, že máte 1 mol tohto vodíka. To isté bude sa vzťahovať na helium. Koľko treba zobrať kilogramov helia, aby ste mohli tvrdiť, že máte 1 mol, že tam máte zrovna Avogadrovo číslo jedincov. Ako vás toto učili? No treba zobrať presne toľko gramov. Vidíte, ako je toto číslo. Alebo v kilogramoch toto číslo krát 10 na minus 3. Čiže tu máte u helia 4 krát 10 na minus 3 kilogram mol na minus 1. Tak sa to určuje. No ako budete učiť na strednej škole váženie? Kilogram mol na minus 1. No, tak toto tam dosadíte. Už viete čo. R poznáte, pravda? Plynovú konštantu. Vypíšte nám hodnotu plynovej konštanty. Čomu sa rovná hodnota plynovej konštanty? 8,300 koľko? 14 čoho? Akých jednotiek? No, akých jednotiek? Teraz si má rozmer džau, zrejme, áno. Džau. Ešte čo tam bude? No zostalo rovnice, keď si nepamätáte. PV, to je práca, to je džau. Rovná sa R krát T pre 1 mol. No. Čiže T prenesete sem, rozmer R bude. Toto má rozmer džau. Lomené Kelvin, ale je to na 1 mol. Čiže to džau, Kelvin na minus 1, mol na minus 1. Však vy keď riešite príklady, tak vy si aj takto rozumiete, uvažujte aj o rozmeroch. Však keď budete učiť deti, tak tam na základnej a strednej škole tam sa žiada aj všetky tie jednotky vypisovať. To my si tu dovolíme tak narýchlo, ako že vieme, že čo chceme na konci mať, hej, aký rozmer. Ale tu treba bude toto žiakom vypisovať na tabuľu. No, dosadzujte. Ja vám navrhujem takto, aby ste si to zjednodušili. Vidíte, tu máte M lomeno 2RT, aj tu máte 2RT. Vypočítajte si blokmi tieto veličiny. A potom ho vložte tam, dobre? Či, hľadajte, blok. M lomené 2RT. RT. Rovná sa. Dosadujte čísla. 4, 10 na minus 3. Teraz jednotky nedávajte, dobre? 2 krát. R je
8,3 stačí. Krát T. T je koľko? 10 na tretiu. 10 na tretiu. Upravte. Najprv desiatky, čiže 10 na minus 6 máte tam, dobre? A tu máte dvojku vykratiť, 2 lomené 8, 3, 3. 8,3 krát 3 ešte menovateľi. Krát 10 na minus 6. No teraz si nájdete číselne. Tu máte kalkulačku, hľadajte číselne toto číslo. Sa mi už 6 nechajte za ako je, dobre? Len toto číslo tu dajte. 2 lomené 8,3 krát 3 krát 10 na minus 6. Kde na 6? Na minus prvú. Čiže zapíšte 10 na 7,2, zaokrúhľujte 23, dobre? 23, 10 na minus 7. Toto potom dosadíte sem, aj sem. Tu ešte potrebujete vydeliť toto číslo na pi. Vydelte si toto číslo. Ale toto číslo lepšie by bolo 7,23 lomené pi. Tu si ho dajte. M lomené 2 pi RT. RT rovná sa čomu? 2,10 na minus 7 asi tak zostane, áno? Minus 7. No. Čiže toto máte pripravené. Teraz umocnite na treťu a odmocnite dvomi toto číslo. Alebo keď je tam, ja neviem, je tam operácia na tri polovice? Čiže umocnite toto číslo na treťu a výsledu odmocnite dvomi. Druhou odmocninou. Koľko? Už po odmocnení. 12,1. 10 na ktorú? 10 na 21. No a odmocni nás to za čosi iné. Neviete, ako sa robí? Nie. No tak urobte ináč, keď neviete takto. Dajte si tu predsa, dajte si tu toto číslo. Tu. Vydelte desiatimi a dajte 10 minus 6. To sa dobre aj umocňuje, aj odmocňuje. Rozumiete? Čiže napíšte 0,23 23, 10 na minus 6. A teraz toto zvlášť môžete. Umocniť na tretiu a odmocniť. Dostajte 10 na minus, ktorú? 18. To je na tretiu. A odmocniť na 10 minus 9. A toto máte umocniť na tretiu a odmocniť dvomi. Čiže napíšte niekde tu ten výsledok. M lomené 2 pi RT na 3 polovice. Tak kdeže takto? Nič nestihneme urobiť. To vyzerá, že s vami sa dá počítať len niečo také teoretické, že budeme niečo odvádzať, rozumiete. A už číselné hodnoty, tak to sú problémy. No. A viete, za 45 hodín toho veľa nedokážeme, keď takto budeme. Už som hovoril s tou šiestkou, už nemusíte sa s ňou hrať.
priamo, 10 minút 6 môžete odmocniť, umocniť na 3 a odmocniť, čiže dostanete 10 na minus 9 a len toto číslo tu 0,23 umocnite na 3 a odmocnite druhou odmocninou 0,23. Na koľko? Na minus prvú? No tak dajte 1,1, 10 na minus 10 potom. Minus prvú? No nie je tak. Tak. Čiže zaokrúlite potom. Priamo 10 na minus 10. Keď tam je len 1,1. No dobre. 10 na minus 10, tu si zapíšte. 10. V na druhú, ktoré zoberiete V? Hoci ktoré môžete, z tohto intervalu. Zoberiete 600. 600 na druhú. Máte 36, 10 na štvrtú, píšte. Krát 36, krát 10 na štvrtú. Krát. Exponenciálna funkcia, píšte. E, na ktorú sme hovorili? Toto tu. 7, 23, 10 minus 7, píšte. Krát 36, 10 na štvrtú. Celé krát ešte 5. Pravda? Delta V rovná sa 5. No, tak nájdite najprv tieto čísla tu. Desiatky upravte. Tu bude 10 minus 6, pravda? Minus 6. A teraz násobte. 4 pi krát 5 krát 36 krát toto číslo. Ináč dúfam, že správne počítate, tak ho kontrolujte. Ja tiež neviem, v hlave rozumiete, tak rýchlo počítať, aby som dostal tie výsledky, čo mám napočítať na kalkulačke. Toto, krát 5, hej? Krát 10 na minus 6. No a teraz exponent. Vypočítajte a zotrite tam a exponenciálnu funkciu nájdete zvlášť. Čiže toto už dobre. Čiže e na minus, ktorú tam budete mať, tu ste kde si mali. Áno? Toto tu. 7, 20, 10, 7, 10 na štvrtú, 36. Mali ste už toto? Čiže toto násobte. 7, 23, krát 36. Koľko je to? 260,2. Krát 10 na minus 4, 3 sme tu mali. Čiže napíšte, že čomu sa to rovná toto. Vypíšte. Toto tu celé. M lomené 2RT V na druhu rovná sa, to číslo povedzte, aké je tam. Krát 10. To nemusíte, stačí krát 10. My hovorili na minus 3, áno? 3. Čiže budete mať dokopy koľko? 0,26. Áno? Zapíšte to, 0,26. A je to hore s minusom. Čiže nájdete E na minus 0,26. E na minus 0,26. No. Viete, ako sa to robí? Napíšte tam 0,
минус 0,26. Прислаще на функцию f. А вы задайте экспоненциальную функцию. Где ее мать? Минус не видим туда. Так что потом достанете? Минус 0,26. Функцию. 0,77. Но. Пишите. S равна 0,77. 0,77. E na minus toto, čo ste tam mali. Tak, čiže dostaňte to sem. 0,77. 7. Násobte na 2200 a tak ďalej. A 10 na minus 6. Alebo takto. 1,7, 4, 10 na minus 3. Takto zapíšte. 4, 3. Dobre, no. 10 na minus 3. Čiže toto je na pravej strane. Áno. A teraz vy potrebujete ale určiť delta N. To znamená, potrebujete ešte celkový počet, ktorý ste mali. Čiže využite stavovú rovnicu, dobre? Stavovú rovnicu. A nájdete počet častíc pri týchto parametroch. No zotrite všetko a počítajte rýchlo. Stavovú rovnicu. Čomu sa rovná stavová rovnica? PV rovná sa NKT, pravda? PV rovná sa NKT. Čiže odtiaľ N sa rovná PV lomené KT. No. KT. P máte dané, dosadzujte. 2 × 10^6. Objem. 1 liter to je koľko metrov kubických? Koľko? 1 meter kubický. 1 liter to je decimeter kubický. Čiže 10 na minus 3. 10 na minus 3. K. Máme čomu sa rovná K? Boltzmannova konštanta. Čomu sa rovná? Ja žasnem. Ani jednu hodnotu, ani jednej fundamentálnej konštanty nepovedal. 1,38 10 na minus 23. A prosím vás, skutočne vypíšte si tie konštanty a zaviesti si nad posteľ. No. Zobudíte sa, uvidíte konštanty. Zaspávate, sníva sa o konštantách. No tak nie o to ide, rozumiete. No tak ako budete pred žiakmi, no tak oni si z vás budú uťahovať, rozumiete. Keby nič nebudete vedieť. Tak fundamentálne konštanty treba vedieť. No. 10 na 3. Vykrate, čo sa dá. Toto ide hore minus. Desiatky sa vám vykratia. Vidíte? Rýchlo. Aj táto desiatka sa vykratí. Čo vám zostalo? 1, či koľko tam? 38 krát 3. Krát 3. A 10 plus 23 ide do čitateľa. Čiže dokopy tu máte 3 celé koľko? Okolo 4, pravda? Už ani nenasobte. 3 na 3, no 4, delte, jedna polovica bude, no. Polovica 10, nie na 33, ale na 23. Odkiaľ 33 ste tu zapísali? Toto bude 0,5, čiže dajte 5 krát 10 na 22. Toľko je častíc N. A vy máte určiť delta N teraz. Delta N čomu sa rovná? Z toho vzorca. Delta N.
Delta N, píšte, rovná sa N krát ten zvýšok. Vidíte? A toto tu, čo ste dostali. A N, a to, čo ste dostali, je toto číslo. 5 krát 1, 7, 4 stačí 10 na minus 3. Zotrite toto tam. 10 na minus 3. Čiže upravte. 5 krát 1, to je jednotka, hej? Krát 7, 35, čiže 8,5, okolo 9, zaokrúhlite. 9 krát 10 na ktorú? Na 19. Čiže toľko častíc celkového počtu má rýchlosť z tohto intervalu, ktorý sme si udali. Keby sme zobrali iný interval, dostaneme iné číslo. Rozumiete? Iné číslo. To znamená, že keby ste potom zintegrovali, keby ste takto podľa intervalov vypočítali tie počty a potom by ste to sčítali, no tak by ste mali dostať na konci koľko tých častíc, toľko, koľko ste vypočítali, n. Lenže namiesto toho my toto integrujeme, samozrejme. No, dobre. Sadnite si. Vidíte. No teraz ešte niekto pôjde a upraví túto rovnicu pre takýto prípad. Máte presne tieto dáta, ale budeme žiadať, aby ten úhol polárny, aby odčítaný od Z-toj osy, ako sme videli, teta, aby sa menil od 0 po 30 stupňov. Po 30 stupňov. Čiže vlastne máte guľu, povedzme. Rozumiete? Guľový objem a z toho urobíte takýto výsek, jedným slovom. Zoberiete len tú časť, že tie častice budú z toho intervalu od 0 po 30 stupňov od Z-tovej osy. Čiže niekto pôjde, toto zapíše a upraví túto rovnicu tak, aby sme tam mali aj tie uhly teta a fi. Tak, ako som vám tam dával ten vzorec. No, kto ďalší tu je? Si nebol. Kukura. Čiže vy zapíšte tento vzorec, ale tak, aby boli tam aj uhly. Tie uhly u nás nie sú v tomto, prečo? V ktorom čísle tie uhly sú? 4π. Čiže to 4π treba bude vynechať a zapísať uhly. Dn ku n, samozrejme. Delta n ku n rovná sa. Tá konštanta, už píšte s m veľkým, dobre? M veľké 2πr, 2πrt na 3 polovice, 2 na druhu, n na minus m, 2rt, v na druhu, tu ešte sinus teta, d teta, d fi a delta v, nie také d fi a ešte krát delta v, dobre? Delta v. Čiže sami vidíte, že všetko je rovnaké, okrem 4π. Čiže keby ste chceli, toto treba vydeliť, to číslo, čo sme dostali na 4π. Lenže, tam sa hovorí následovne, že ten uhol sa má meniť tento, teta, polárny, od 0 po 30 stupňov. A tento môže sa meniť od 0 po 2π. Čiže môžete kľudne zobrať, zintegrovať cez φ od 0 po 2π, čiže z tohto nám vyskočí 2π. Áno, 2π. Čiže už píšte delta n ku n, toto nás bude zaujímať. Ku n sa bude rovnať 2π, krát toto všetko, čo tam máte, áno, a tak ďalej. Nemusíte opisovať. Toto treba bude zintegrovať
zintegrovať od 0 po 30 stupňov. 30 stupňov v radiánoch je to koľko? Áno. To je 180, prosím, vylomené šiestimi, áno. Čiže integrál, dajte bodky, toto všetko používame, integrál od 0 po vylomené šiestimi sinus teta d teta. Pritom sami vidíte, že toto, čo tu máme predtým, líši sa od toho, čo sme vypočítali len tým, že toto je o dvakrát menšie. Vidíte, že toto číslo už poznáme. Toto číslo poznáme. To číslo, toto tu je dvakrát menšie ako to, čo sme predchádzajúce úlohy vypočítali. No, nájdite ešte ten integrál, dobre? No zvlášť integrál vypočítajte. Sinus teta d teta. Kosinus teta. 0 pi pol. Pi 6. Minus kosinus 30 stupňov plus kosinus 0, čiže máte 1 minus, toto je 1 minus kosinus 30, od čomu sa rovná? Čo 0? Čomu sa rovná kosinus 30 stupňov? Ha? Prosím? No tak sú, vy keď neviete, tak vyskúšajte, no. 30 stupňov, dajte tam a nájdete kosinus 30. Ty už ani toto neviete. Sú tam trigonometrické funkcie? Nie sú? No. Koľko ste dostali? Koľko? No tak to je druhá mocená trojlomené dvomi, áno. Plus 1. Čiže 1 minus 0,8, koľko hovoríte? Čiže dostanete koľko? 1 minus tých 0,8. 0,18, nie? Koľko? 0,34. Je plus 134. Čiže ten náš výsledok, ktorý sme mali, aký sme mali výsledok tam? Nie už aj s tým N. Aký sme mali výsledok s tým N? Koľko? 8,7 či 4,7? Už povideli, nie? No a teraz ešte máte donásobiť na 0,134, keď vám takto vyšlo. No. Takže tak sa s týmto pracuje. Koľko vám vyšlo? Však nájdite. Čo sa bojíte? Alebo zapíšte 5,8 10 na 18, nie 20. Vy odtiaľ musíte si povedať desiatku, čiže 10 na 18 častíc. Čiže vidíte, že ste zobrali len z tohto sektora, tak vám zmenilo rado 1 toto a tak ďalej. No, dobre. Doma využijete barometrický vzťah, ktorý sme odvodili na tomto, a vypočítate tlak vzduchu vo výške 1000 metrov
nad morskou hladinou. Pri teplote Celziová teplota minus 23,16 stupňov Celziových a tlak P0 na povrchu je 10 na 5 paskala. Pôjde o vzduch. Teraz vznikne pred vami otázka samozrejme, ako určite molovú hmotnosť vzduchu, ako sa to robí. Však takého prvku nemáme ako vzduch. Či ako budete postupovať? Prosím? No presne takto. Čiže treba bude sa dohodnúť, že čo budeme brať. Dusíka je tam koľko? Najviac. No už, ja už neviem presne, povedzme, nech budú 2/3, len takto hovorím, približne. A zvyšok bude kyslík. Ale aký kyslík, aký dusík? Prosím? Nie, len ten obyčajný molekulu budete vrať. O2, N2, rozumiete? A teraz z tohto určite M pre vzduch. Tam M pre vzduch vychádza okolo 29, 10 na minus 3 kilogram mol na minus 1. Toto tam dosadíte. A zistíte, ako sa zmenil ten tlak v tej výške. To je všetko. Na budúcom cvičení, jedným slovom, budeme cvičiť z toho ďalšieho. Čiže tam sa pozrite na entropiu, na voľnú energiu a tak ďalej. No, týmto končíme.